Takže ahoj, ja vás zdravím. Moje meno je Kapsi a vás vítam pri našom 7. dieli Let's Playu z GTA 4. V minulom dieli sme skončili presne v tejto istej misii, nie na tomto istom mieste, ale presne v tejto istej misii. A ja som si ako nedočítal, čo mám v tejto misii robiť. A ono mi bolo povedané, že mám nájsť policajné auto, ja som si to nedočítal. A takisto aj vy, šikovnejšie, ste mi to napísali do komentárov, že mal som tam si nájsť to policajné auto. Takže policajné auto je tu. Ja sa teda vezmem a uvidíme, čo budeme robiť ďalej, takže dúfam, že už nám to vyjde, pretože naozaj ono trošku fail. OK, mám to policie na auto a uvidíme, čo sa bude diať. Goodbye! No aj ty sa maj dobre, fajn, čau. No a find and all power once before they reach their destination, jasné. Takže musíme nejaké vany, to by mali mať auto, také tie veľké auto, ak viete čo myslím, a... No, to je jedno. Tam bol, videl som ho, ten van, co videl, on teraz, ktorý to bol presne. Jo, je to on. Dobre, že by sme ho mali. Čo to? No, trošku som ho rozstrieľal, neviem čo tak malo byť, ale snaď hej. Že by sme niečo pokazil? Že by? Momentík, teraz sa nás niečo pokazilo, očividne. A som ho zabiť nemal. Či? Ja vám neviem. Viete čo, radšej sa strasíme policajtov. Čo by bolo si myslím, že dosť príjemné. A tam je dnuka v tej budke, jasné. Okej, chápeme sa. Idem odtiaľ preč, neboj sa. Už som odtiaľ hneď preč. Don't worry. Dobre, musím ísť za Romanom asi očividne, pretože Roman nám povie očividne niečo nové určite. A jasné, teraz nás nabúrajú určite. Policajti do policajtov. Gratulujem. Máte krajšie auto ako ja. To není fér toto. No nevadí. Dobre, zbehneme s tým Romanom. Uvidíme, čo nám Ujo Roman povie. Dúfam, že nám povie Ujo Roman nejakú novinku zo sveta showbiznisu. Za čo by som bol dosť rád, pretože napríklad Barack Obama sa mohol znova oženiť, áno, napríklad, to je zo showbiznisu. Aj keď Barack Obama nemá zo showbiznisom nič spoločné, je to vlastne iba prezident, ale je to jedno, je to Američan, takže ten má zo showbiznisom od narodenia niečo. Tak, sem zbejeme za Romanom. Nepovedzte mi tú misiu, musím ísť znova. Nepovedzte mi to. Ježišmaria, znova? Prosím, že nie znova. Find a cop car, jasné. Tam je, ideme si po ňo... Počkajte, ja tam pôjdem, nepôjdem na mŕca pešky, vezmem si nejaké auto. No, príjem tam ako nejaký mafián, drsne a na turizme, prečo nie? A tak o nejakom sedláckom aute preca nepôjdem, že áno. My máme nejakú úroveň! Tak, sem. Keď zaparkujte to, ja si počkám. To nenapadne, nebojte sa. Plníte dnuka, neboj sa. Iba sám si? Väčšinou chodíte dvaja? Divné. Tak díky za auto, to si moc vážim. Dobre, Dimitri, čo nám povieš? Jasné, my sme sa s bratrancom do niečo namočili a teraz vlastne musíme to vyriešiť, pretože nejaké vans, čo sú nejaké také dodávky, tak proste niečo v nich je a my vlastne máme nejako, ako si, nepochopil som, čo s nimi máme robiť, pretože som to moc nepočúval z začiatku, ale potom na konci som započul niečo, že there is problem you and your cousin, čiže náš, čiže your and your cousin, to je jedno proste. Ideme za tým vanom, alebo ako sa nazýva, za tú dodávkou.
A uvidíme, čo tá dodávka má v sebe. Uvidíme. Jasné, tam ho máme. Jasné. Tento nie. Ja potrebujem dodávku, takže momentík. Potrebujem dodávku, takže wait for it. A jedna bola tu napravo, ak sa to pamätám. Uhni! Ponáhľam sa, mám celkom naspiechaného, alebo ako sa to povie po česky. Po slovensky sa to povie, mám celkom naponáhlo, takže naponáhlo. What the? Dobre, tak som nejako vyriešil, už som nechcel som nabúral tých policajtov, viete ako, lebo policajti by potom to začali hneď riešiť. A bolo by to zlé. Stay close to one and make it pull over, jasné. Park up and approach the driver's window. No a pozor. Get out of there, you're fucking dead. Listen, I don't got insurance. Show me you don't got any flat screens in the back. It's empty. Man, get out of here. Aha, a mi zmizlo auto? Auto je tu za, jasné, on sa premiestnilo. Ty kokos, si mi nabúral policajné auto, chlape, od tu. Ty si slepý, detko? Chlape, no tak toto nechceš. Dobre, takže toto bolo prázdne, takže musíme nájsť ten druhý ešte. Ten vyzerá, že nemá byť prázdny, neviem. Tento bol prázdny, ako to podal. Oh shit, it's empty. Get out of there. Takže musíme nájsť ten druhý a dúfam, že nebude plný. Takže momentík. Kde je, poď sem. Nevyskakuj, Niko. Ty si papek, Niko. Ja som chcel stlačiť Gčko, pardon Niko, pardon, to je v pohode. Ja som chcel stlačiť Gčko, nie Fko, pardon. Stávajú sa horšie veci, napríklad smrť psa, koňa, domáceho miláčika, škrečka, anakondy, kobry, dikobraza, vysávača. No, smrť vysávača je naozaj dostá vec, v ktorej máte v izbe bordel ako v tanku. Momentík, to musím vyriešiť, čo máš ty? Počkaj. Stoj! Momentík. Park up and driver window, jasné. A teraz by to malo už ísť. Áno, už to ide. Get the fuck out of here. I wouldn't do this. Kenny Petrovic is looking after this truck. Are you carrying a shipment of TVs? You're gonna be sorry. Motherfucker! Lahol si, či on sa sklonil, jasné. Sorry, nigga. Počkaj, policajt umri. Tak, ja potom dodávku. Jasné. Ja potom dodávku, sorry chlapi, ja to hneď vyrieším, pardon. Štartuj! Ježiši, tak dodávka pekná. Štartuje to aka Brambora. Lose your wanted level, jasné, momentík, hneď to vyrieším, len potrebujem dostať Duka. Uni. Ja sa potrebujem dostať sem dnu do tohto, prespravujeme to a bude to v pohode. Pozor! Už sa to rieši! Pss. Tak. No a máme to, hotovo. Máme už zrazu bielu, ešte krajšie ako predtým. Wow! To sa nevidí často, pekná dodávka, fakt pekná dodávka. To by, takéto niečo by som chcel také pojazdné natáčať štúdio, viete čo myslím proste? Že občas by ste napríklad išli niekam tak do nejakého veľkého mesta a tam by ste proste zastavili s dodávkou niekde na nejakom veľkom parkovisku a proste keď máte nejakú veľa fanúšikov, viete, predstavte si, že by som, ako nechcem nejakého vás tomu navádzať, ale predstavte si, že mám nejakých 200 000 fanúšikov, hej, iba zo Slovenska. Tak proste niekedy budem mať takú dodávku, budem mať raz, možno, tam budem mať svoje natáčacie štúdio a potom proste príjem niekam do nejakého mesta, zaparkujem to tam a budem natáčať, vy sa môžete prísť pozrieť, viete, taký ten kontakt medzi nami, viete čo myslím. Aj keď jasne neviete, čo myslím aj ja. Všimli ste si niekedy, že hovorím trošku nezrozumiteľné? Tak to je preto, lebo som kedysi, keď mu mali, tak som chodil na logopédiu a ja viem, snažím sa to stále zlepšovať. Neverili by ste mi, ako som sa zlepšil od malička, to som spravil fakt pokrok. Viete, predstavte si, že niekto spraví za celý život pokrok tak, ako je 3 bitka. Tak ja som spravil taký pokrok, ako je Anaconda. Nejakých 500 metrov, 500 000 metrov. Počkaj, ja som mal ísť dole, že? Momentík. Už tam idem, nebojte sa, už tam idem. No problém, it's no problém. Už tam ide, momentík. Ono to ako tá dovka nie je taká moc rýchla, ako som si myslel, ale... Ale snaží sa byť rýchlejšia, no ako čo vám na to poviem. Tak, teraz sem dole. Tak, jojo. Dodáva zahneme. Drift King. Som na niečo bude.
Ja budem čistý drifter. Tak, tak. A mali by sme byť už tu snať. Jojojo, už sme tu. Tak. Už tam otvoruje garáž, vidíte to? Profesionál. Nacúvam. Uhni prosím. Ja tam idem cúvať, uhni. Ty si nechápavý človek, alebo čo? Tak. Tak, Niko, nechápem, ako sa ti podarilo vystúpiť a vypnúť motor zároveň. Ale, genius, gratulujem. Tak, jo. Uloží, tak. Tu píšlo proseskové, radšej ani tú brokovnicu nevyberaj. Auto mi daj. Tak, ďakujem, som ho zrazil. A stojí s tým BMWčkom. Chcem to BMWčko. Tak, give it to me. Vystúp si, prosím ťa, vystúp! Rýchlejšie, nemám mať po celý deň. Tak, vidím, že to ide. No. A teraz sa váme tomu Dimitrimu späť, pretože ako si nám volal a ja som ho prerušil, chudáka. Jo. Zdravstvujte, vy pozvanili Dimitriu i Broskovu. Ty kokos? Volal mi a zrazu není dostupný, hej? Tak to kamo, to ako GTFO? To seriózne? To si ma ako naštval. Čo mám robiť ako teraz? Obehneme týchto šulinov, počkajte kudočku. Tak zaparkujem sa sem takto rýchlo, počkáme. Pardon, sorry. Nevystupuj, ja ťa nechcem zbiť. No tak, alebo si vystup, no. Vidíš to, máš po dverách ešte po sebe. Boj, čo treba? Nie, zbytočne, úplne zbytočne. Policajti sa mi nechcem ani spoločné. It's police, get out of the way! No, to vieš. Sorry, police. To je v pohode, to rozchodíš. Ak nájdeš si nejakého dobrého chirurga, tak ja ti to nezaplatím, zaplatíš to sám. Ty kokos, pozorním, zrazím si to na to nejakú... Tak. Ale aký má pekný motor to auto. Swagger. OK, a čo mám robiť teraz, ako? Čo mám robiť teraz, mi vysvetlite, prosím vás. To trošku potrebujem zistiť. Ono, tu sa niečo stalo a ono Dimitri mi nezdvíha. OK, zistil som, že mi nakoniec volal Roman, a nie Dimitri. Ja som to teraz za chvíľu stopol, lebo som chcel, tak viete, inkognito zistiť, čo sa stalo vlastne, prečo mi to nejde ďalej posúvať a tak. Takže nakoniec musím zavolať Romanovi, Roman, Faustin? Preboha, tak to je, to neviem. Roman, Hal, no. Vidíte, to voláme Romanovi. Sound calm, actually. That Dimitri guy gave me some painkillers. I'm kind of out of it. If you're near a shop, can you pick up some adult diapers for me? See you later. Máme sa s Romanom ženom teraz, pretože volali sme Romanovi, že teraz, že je v poriadku, že... Nepochopil som trošku tomu onomu. V angličtine som až taký genius, takže nejak tak. Ako angličtinu ovládam tak trošičku. Keby to je napísané a nehovoria, tak by som to trošku pochopil možno, ale keď to hovorili, tak to trošku nechápem, ako viete, tá americká angličtina je trošku predsa inakšia. Ale nechce sa vyhovárať, takže radšej poviem, že som nepochopil. Takže tak. No a niečo rám o tom, že je v poriadku a že hovoril, ako keby bol zdrogovaný, čo možno je aj dosť možné. Keďže to je Roman a u neho môžeme očakávať naozaj všetko. No, uhni prosím ťa s tým tvojím svek autom, ja potrebujem tu na niečo vyriešiť. Musím ísť zachrániť Romana. Asi u toho Faustina, alebo ako sa volal, bude. Lebo na mapke nám ukazuje F-ko, takže asi nejak tak. Ono to vždy ukazuje tie iniciálky mena, napríklad vždy prvé písmeno mena, ako R ako Roman, D ako Dimitri, N ako Niga a tak. Huh? Jump in over the gate. OK. Wow, strom. OK, to je v pohode. No a to vyklepeme, ako nebojte sa, to je v pohodičke, ešte to vyklepeme. Tu pumpu už nevyklepem, brzdi. OK, tak. Čiže taká ste pekná, taká rozčuľujúca. Hrozné čo si. Tie ženské sa v poslednom dobe strašne menia, všimli si to? Tak, no už tam za chvíľku budeme. Aha, to k tomu Dimitriu máme ísť, jasné. Asi k tomu Dimitriu máme ísť, to nie je problém. Za chvíľku sme tam. Dajte mi sekundičku. Toto mám pekne rozbité. No, trošku viac. Všetci idú preč, niekam vonka do barov. Taká fronta, dokonca aj policajti. No, hrozné čo si. Moc sa ulievajú. Ja by som to normálne zatrhol všetkým. Tak, a sme tu, pozor. A možno by to nebol toho Dimitriho dom, ale toho Faustina, alebo ako to nazýva. Momente, ja tu parknem svoje autičko, tu parknem, tak to kľúka. Vrtulník. Ježiši, ja to nezaparkujem, či čo?
Zaparkovať. Tak. Zde. Tak, zaťaň ručnú. Tak, super. Zavri to. No áno, nastup si. Zavri to. Vystup si. Tak. Preboha. Nejaké divné zvuky tu sú. No to je jedno. Tak, a sme tu. Do you have a protection? Či máte ochranu? Ticho? Hey, Nico. Hey. Come in. Thank you. Poď dnu. Thank you, thank you. Díky bro, že si ma pozval vnúka. Hardcore party? No? No, tu je Anna Hardcore party. Sám chlapík je v tom. Clouds your judgment. Because not, I can. Not the time. My judgment. That's a good one. Tetan Dimitri? I'm a fool. Drunken fool. No, si spíte si ráne, spíte si fakt ráne. I take it you won't be joining us? Make him suffer. People forget pain so quickly. You need to calm down with that stuff. Calm. Why? So I can be like you, Mr. Barbiturate. Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit. You need to calm down. Where would we be now if I was calm like you? Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy. Which is it today? Be careful, Dimitri. Be fucking. Á, takže toto je Dimitri, ten v tých okuliároch, a tamto je ten Faultina Bok, to nazýva. Dimitri je rozumnejší. Tak. Ja, áno, čas chlapi, sorry, musíme robiť misie. Take Dimitri tu... Aha, tak paniček vie kam má ísť, jasné. Vieš čo, Dimitri, vezmeme si tvojho brata auto. To je v pohode. Alebo ak to je tvoj brat, dúfam, že to je tvoj brat. Tak Dimitri chce ísť do neslušného obchodu. Á, Dimitri vie kam má ísť, tak. Mal by si snáť ženskú, chlape, ženskú. No spadni mi tu, no problém, nastup, prosím, teda mať posledný deň, nastup. Tak, prosím ťa, uhni. Making porno? What the fuck? Tak paniček vie, čo má robiť, tak, no. To je, viete, aký to je biznis? Viete, koľko sa denne vydá neslušných videí? Viete, koľko na tom denne veľa ľudí zarobí? Viete, koľko sa denne zarobí peňazí na neslušných veciach? To by ste sa začudovali. No moment! Ja sa nemám ani tak ďaleko od domu. Mien chodí častejšie, mám taký pocit. Častejšie, veľmi často. Fakt často. Tak zaparkujeme sa naše pekné autičko. Enter the shop. Ale tam nechcem ísť! Ty koľko som ma zrazil. Kámo, máš šťastie, že mám dobrú náladu. Nechám to auto tak, nech húka. A ideme dnu. Ty jo. Pekné. Where's your boss? What do you mean? He's in the back? No, he's... Better not be filming. No, they're just having a meeting, I swear. Get out of the way! Fuck. Vypadni mi z cesty. You see? They don't make them like that. Čo si svegeri, ty kokos. That's a vintage bush. If it wasn't for that... Čo robia? Pozdravujú telku? What the? Take it! No vidíš, to máš to za sebou. Pri sám ho mi pozerali. Ježiši Mara, mi to pozerali. Tak. Ja, it's cool. Tak naštartujeme to. Máme dokonca ešte pekné auto. GG, dobrá misia, veľce dobrá misia. Paradička. No, uvidíme. Čo mám ísť teraz? Zase dnu za ním? OK. Tak, zbehneme dnu za ním.
a uvidíme, čo nám Ujo dá ďalej. Tak, späťneme sem dnu, takto, here you are. Tak, zatiaľme ručnú, výstup, stavili dvere, tak. Defekt. Ha, defekt, ha, ha. No máš defekt. I got a little out of control in the shop. People were hurt. This is what you are for, Bellic. To hurt people for me, but in ways that will make money. Come back to my house. Však ja tu som, ty papek. Má, bože. Hey. Nepovedz si mi, že to budem... Ne, ja som to myslím nespravil? Ja budem spraviť znovu? No tak, to po mene nechcete naozaj. Ok, spravíme to ešte raz, prosím vás, a poriadne. Ospravedlňujem sa, ja to ročne vystrihnem, a čo to tam nechám, aby si videli, ak som fakt fail, man. Ja som ich asi nemal zabiť, ja som ich asi mal len trošku poštekliť. Guys are getting protection money off of websites now? What, you stop them from getting viruses? Mikhail gets a taste of any money that gets made in Palm Beach. It doesn't matter that it's online. I'll keep that in mind. Yeah, you will. Especially since you got rid of Vlad. No, vypadni si črepom. Collector. Shit. Well, now it looks like you got me to settle. Už ma dúfam, nikto nezrazí, okej. Okay. Ježiš, to šikovne, zastal si. No poď, no, Dimitri, máme tvoj celý deň. Poď, šupaj. Reskom, reskom, šmikaj. Ide to, vidíte to? Časky swagger. Target and in... We ain't making that much cash. Listen, big guy. You got a good look going on. Real strong. We can push in one. Čo nás nespraviť? Shoot this scumbag in the leg. Teraz toto ďalšieho, alebo čo s ním mám spraviť? What the... You need to control yourself. You could become like Mikhail. Ne. To mi nepovedzte, že to som aj spravil. Nie, prosím. Je kokos! No okej, okay, necháme sa na ďalší diel. Pretože toto už vyzerá byť na celkom a dlho a za chvíľku rečkytnem. Dobre, takže ja sa s vami pre tento diel lúčim. Dúfam, že sa vám tento diel s GTAčka páčil. Ak áno, tak určite môžete zanechať like, prípadne odber ak ho u mňa ešte máte potvrdený. A páči sa moja tvorba, moje videá, tak si ho môžete potvrdiť, ja budem to veľmi rád. A uvidíme sa pri ďalšom dieli z GTAčka, prípadne inej hry. Takže ahoj!